Takže čau ľudia, dneska je u nové videjka a ešte videa, neviem, odber, like, zvojačík, aby ste už žiadne neprišli a my môžeme ísť na video. Toto je druhá časť našej hardcore sérii a v tejto sérii, ak si mohli všimnúť, že už som si našiel nejaké to ako čas na bývanie, proste nejaké líčko. Takže tak, a v tejto sérii máme 3 ciele. Za prvé získať full netherite armor, za druhé zabiť enderdraka a za tretie postaviť si krásny dom a spokojne tam bývať. Takže môžeme ísť na to. Takže teraz ideme ďakujem vám, ale strašne rýchlo sa blížime k 30 odberateľom, 30 dní, takže strašne mi chýba jeden odber, máme 29. Mi strašne to malo chýba, prosím vás. Vlastne nič stojí, choďte dole, vás to nič nestojí, choďte dole. Tu nie je ten odber, fakt vás to nestojí, fakt vás to stojí len tak pár sekúnd. Prosím vás, choďte dole, ak nie je odber, lebo píšeme sa 30 odberateľom a vám mi pomôžete. Teraz mám 29. Sorry, že som vám moc teraz nevydal videa, mal som na pláne nejaké videá. Potom vydám aj video, že prečo som nevydával cez týždeň. Není to pauza, je to dosť vec, ktorá ma strašne proste trápi a to vec, ktorá ma teraz strašne zasiahla. Strašne ma to zasiahlo. Potom vám to poviem všetko, môžem to povedať teraz, ale tak, okej. Viete, keď som robil jedno video, že mám priateľku, tak ona ja som slúbil, že cez chrípkové prázdniny, my sme aj chrípkové prázdniny, to slúbil, že každý deň vydám minimálne jedno video, každý deň minimálne jedno video. Tie boli chrípkové prázdniny, ale mal som čas na videa, keď boli chrípkové. A sa to moc nepodarilo, pretože proste som povedal, že každý deň jedno video minimálne. Ja mám reálne jedno video natočené. Mám jedno video natočené, ja som natočil dve videá. Jedného mám zostrihané za chvíľku, druhé ešte som nedotkol. A to tretie, ktoré dneska určite zostriham a nevydám. Takže tak. A poviem vám, prečo som, a teraz mnohí pýtate, prečo som, mám strašne veľa naplno videí, ktoré aj určite vydám. Ale teraz vám poviem, že prečo som nevydával tak často videá. Povedal som si každý deň na video a ja som to videa nevydával každý deň, poviem vám prečo. Keď som vravil, že mám priateľku, tak ona sa so mnou rozviedla. A ja som bol strašne smutný a proste som nemal čas na vydávanie, lebo som bol v tepkách a bolo to dosť smutné. A my sme spolu chodili cez 3 mesiace a som zistil, že ona bola zamilovaná do iného, keď sme spolu chodili. Keď som zistil, tak som bol strašne smutný, lebo som zistil, že ona bola do iného, keď sme spolu chodili. Ja viem, proste je to ťažké, ale bohužiaľ také sú prvé vzťahy. Ešte moc veľký dom nechcem mať, takže to by tak mohlo stačiť podľa mňa, to je pohodka. A už teraz som plný energie, teraz úplne, že plný energie, takže točím videjka často, budem teraz vystriálne videa. No a čo týka tej priateľky, ona ma opustila, sme chodili spolu 3 mesiace a zistil som, že ona bola do iného, keď sme spolu chodili. Áno, bol som strašne smutný, ale ja som sa reálne za 1 hodinku z toho dostal. Ja som reálne za 1 hodinu sa dostal z tých, že som za 1 hodinu už nebol smutný. Ja som reálne proste už nezabudol. Poviem vám aj prečo. Pretože keď som to povedal kamarátke, tak ona proste stála mi pri boku, hovorila mi, že to je v pohode, nepláč, že proste sa toto, že všetko je v poriadku. To som mi ďakoval vždycky, ja som reálne z toho kamarátku si písal 5 hodín. 5 hodín v kuse od 7 večer do polnoci, čo je dosť, až dosť veľa. Takže tak. A ako počkaj. Ešte to je symetrické, čo mám rád. To je symetrické, ale nemám rád symetrické veci. To je taký malý domček. Ja to už ešte niekedy upgrade nemám, teraz mám to ešte také
aspoň kde bývať, lebo hráme hardcore a nechcete byť teraz v hardcore, proste musím tak vonka pobehávať. No proste ona stála mi pri boku, proste furt ma vravala, že to je pohode, nepláč, že je to ľúto. Potom povedala pravdu o tej mojej priateľke, čo ma pustila a ja som bol to smutný, ale už som ešte smutný nebol, keď som zistil nepravdu, že aké ono v reálnosti, lebo ja som videl i dobrú stránku a nevidel som tú zlú stranu, čo bola tá pravá vec. A tá moja kamarátka, sme sa spolu chodili, no písali cez 5 hodín, tak potom na druhý deň šli vonka a my sme sa stali najkamaráti, proste naj. A kámo, to sú všetné stromy, to nie ani jeden strom, tam sú nikde mŕtvi stromy. Tak sme šli spolu vonka, jej kamarátky, sme boli spolu vonka a oni to zistili, že budeme si písali 5 hodín a oni povedali, že to je nejaké podozrivé, že po hodine až moc, že to už je podobné ako, to je už také, ako sme si spolu chodili. A potom ja som proste magnetici, to je moje kamarátky najlepšie. Proste som ju mal rád za to, čo urobila a som veľmi na to rád, že bol pri mne. A bol som trošku do nej zamilovaný, bol som nevinno. A bolo to vidno, ona je žiadna do mňa zamilovaná. Tak nás celý deň otrovali, že či budeme spolu chodiť, tak my sme boli proste ticho. A potom, keď sme lúčili, tak proste sme boli také ticho, sa nebíme, lebo vždycky byli kamaráti, A potom až keď sme šli spať, tak som napísal, ona napísala, že či som sa už rozhodol, taký, že hej. Napísal som jej, že som sa rozhodol pre možnosť áno. A tým som áno, že akože že už sme spolu chodili. A ona bola dosť šťastná a ja som dosť šťastný. Tak sme spolu začali chodiť. Na ďalší deň sme spolu vonka, máme spolu veľa fotiek, čo som moc rád. A proste sme a potom proste sme šli spolu vonka, byli sme spolu tak byli sme spolu ako dlho teda. Nehodí sa na zem, na podlahu, na tam čo iné potom. A že to vykopem, že už dopredu, že nebudem, že by som ušetril si prácu do budúca. A proste mám tu ako plán to hardcore, ale proste sme pochodili takých od stredy, áno, do nedele, čo je včera, dneska je pondelok. A ona mi dala aj gumičky u mňa a my sa objavili, bol to perfektný vzťah, to vzťah mal úplný nádej. Ten vzťah mal strašne velikánsky nádej, môžeme spolu chodiť, ale potom mi nedelu napísal takú správu, že je to ťažké, je to ťažké napovedať, ale napísala mi, že spolu chodiť nemôžeme, pretože jej mamina zistila, že spolu chodíme a pretože jej mamina má jej starý mobil a ona jej mamina zistila, že spolu chodíme a jej mamina mala jej starý mobil. A ona si zabudla sa odhlásiť z toho mobilu z Instagramu. My sme si písali a to malo taký starý štýl domu. My sme si písali a ona si tie správy čítala, jej mamina. Pretože si všimla to, že si spolu píšeme až moc. Až ma z toho také potom povedal, že nemôžeme spolu chodiť, lebo že je ešte mladá na vzťah, že keď bude staršia, tak môžeme spolu chodiť.
ja som bol strašne smutný, že nemôžeme ešte spolu chodiť, že je koniec. Ona strašne plakala a plakal som strašne aj ja. Kvôli tomu, že sme spolu nemali chodiť, lebo bolo vidno, že ten vzťah má, bolo vidno, že ten vzťah má velikánsky nádej a ona ma milovala a ja ju strašne a doteraz milujem. Proste furt ma na prvom mieste a proste povedala jej mamina, že nemôžeme spolu chodiť. A ja som bol to strašne smutný, že nemôžeme spolu chodiť. A proste bol som to strašne smutný, ale to je to smutný. Ja som plakal kvôli tomu, že som proste prišiel o osobu, ktorú som mal rád a bola normálna a nejak ma bývala. No to mi vystačí tak. To je pohoda. Perfekto. A akože my sme teraz akože kamaráti, ale je vidno, že mi furt chýba a je bolo ťažké sa to dostať, aj keď ešte som furt depka, je to nepočul hlavne a snažím sa, preto som nemohol vydávať videa, lebo som bol smutný strašne a nemohol som tak často vydávať videa proste, keď som bol logicky smutný. Tak tam je tá vec. Teraz môže pýtať. Kámo, mi to presne vyšlo. No si všimli. Či kokos, to je bara. No a ďalej k tomu. Proste ja mama zistila a nemôžem pochodiť a ja som strašne, ja som plakal, potom nemohol chodiť do videa, nič proste. Mne to proste nevyšlo, som nemusel dávať ďalšie okna, ale okej. No. A sorry, ja to video, fakt nechcel som, aby to video bolo také depresívne. Ale proste som vám chcel sa s tým zveriť a je to vec, ktorá ma strašne trápi. A moc som to smutný. Takto. Proste nemohla som, nemôžem spolu chodiť, lebo to je to smutná, ja som smutný bol za to strašne moc, keby ste ma videli, ak som smutný za to. Fú, ja som plakal, ja som celú noc plakal. Je vidno, že sa aj kamarátky snažili pomôcť, ale aj mne sa kamaráti snažili s tým pomôcť. Určite sa mi aj s tým kamaráti snažili pomôcť a doteraz som smutný, ja to počujem v hlase, aj keď som nechcel, aby to video bolo také depresívne, ale proste som to musel povedať vám, lebo ste fanúšikovia a rád vám všetko. Proste preto som už len vydal video a chcem byť aktívny, chcem byť fajn, mi kamoši, čo nevydal video more mesiace. Nechcem byť ako moje starý, ako som mi dával videa raz do 2 mesiacov, čo bolo strašné a potom som vyšiel strašne na fanúšikov, čo mi strašne ľúto, že som kvôli tomu vyšiel o kopu fanúšikov. Tým myslím môj starý účet, kde som kozula.sk. To už nevydám, to je teraz začám na môj tento kanál Gozla.sk, nie Gozla.sk. Tak, ok. No a ako to je všetko. Proste nemohla, proste jej mamina povedala, nie, ešte malá, nemôžem ešte
plakal strašne a ja som strašne plakal. Som celú noc kvôli tomu preplakal a určite aj ona bola strašne ľudná. Ja aj kamarátky sa snažili s tým pomôcť a aj my sa kamaráti snažili s tým pomôcť, ale stále sme na kamaráti, sa mám strašne rád. Milujem ju, aj keď spolu nemôžeme chodiť. A mám proste, aj keď ja vydám video o tomto, prečo som nevydal video. No a proste to je na tom, to je tak. Som strašne smutný, že tak stalo, ale bože, to tak, to je. A dúfam, že mami natočí nás čím skôr. Proste povie, že môžeme spolu chodiť. Dúfam, že mami aspoň dostane rozum a nie, že dostane rozum, ale proste nechápam, že proste rodičia zakazujú vzťah, keď má 13 na chvíľu a nemôže mať vzťah, keď má 13, keď ja mami rodičia dovolí mať vzťah. Aj mami na to nedovolí, pretože je ešte malá. Dúfam, že keď bude staršia, dúfam, že aspoň o rok, ak budeme furt na kamoši, takže som dovolí. No toto dom dostavím asi v ďalšom videu, tak ak som to páčil, nezabudnem tak asi dostávam ten dom až v ďalšom videu. Tak ak som to páčil, nezabudnem odber, like a zvoneček, myslím, že žiadne video prišli, takže čaute.